Boli sme v obchode. No, tento nákup 25 eur. Veľa, málo? Neviem. Máme tu nemecké klobásy. Tu nemajú parky, tam majú ale také dva druhy možno. To som si kúpil klobásu. Nemeckú, vraj. Nemecký štúr. 2 kg kuracích stehien dolných. To máme na obed budúci týždeň. Nejaké klobásy na vypražanie, respektíve na opekanie. Budeme večer pocvičiť. Upečeme si na grille v parku pri mori, v oceáne. Salama. Klasická taká, vraj maďarská. Nejaký syr. Za 1,80 €. Paprika. Káva, čo ma teší, tak je aj dark roast majú. Ja som si kúpil medium roast, neviem prečo. Super je, že tu majú napríklad pomarančový džús, ale aj s dužinou. Čiže je to také hustejšie. Neviem, či to vidno, asi nie. Nejaké tyčinky, musí slaný karamel bits, peanut butter, popcorn na večer a takú pána kotu od chuti. To 25 eur. Čo ja viem. Dávam týždeň pokoj. Tož. Ideme si zrobiť klobásu.